Gratulujeme k víťazstvu, tak čo možno povedať k tomuto zápasu? V podstate sa rozhodlo všetko. Tak z našej strany famózny zápas, my sme chceli vyhrať 3-0, teda 3-0 ne, ale chceli sme vyhrať a podarilo sa to z 3-0 a chalani podali výborný výkon, pretože si myslím, že to bol ťažký týden minulý s tou prohrou proti Banskej Bystrice a bolo ťažko nás namotivovať, ale myslím si, že tréner nás famózne na ten zápas dal dokupy a prvý poločas nám veľmi pomohlo, pretože v podstate Podbrezová sa do ničoho nedostala. Ukončili ste takú nedýchotivú sériu bez víťazstva. Samozrejme, prvorada je ale to, že ste vyhrali a potvrdili ste tú tretiu priečku. Tak druhý cieľ splnený. Prvý bol ten pohár, teďka ten druhý o nieco tejší, pretože, jak říkám, tie emócie už neboli zase takové vysoké, ale řekli sme si na tady tenhle zápas, že to musíme zvládnout a sme radi za to, že sme 3 body donesli domov. Vyhodili ste nejaké závery z toho zápasu v základnej časti, keď ste tu prehrali 1-3 a potom aj z toho, keď ste doma vyhrali 6-1, nejaké poučenia, nejaké teda plány alebo zámery? Tak poučenie, ja si myslím, že ten zápas Podbrezová doma, keď sme vyhrali 6-1, bol z našej strany znova výborný. Ja si myslím, že Podbrezová do toho zápasu musela dať úplne všechno a tým pádem my sme sa nachystali sme sa tak na tie breaky, což nám akože aj vycházeli. Škoda toho, že tam Erik nedal akože branku, keď tam išiel sám s Tajvom. A jak říkám, prvý poločas z našej strany je výborný, pretože Podbrezová sa nedostala do ničeho. Druhý poločas už Podbrezová musela otvoriť a jdeme s tromi bodmi domov. Je taká spokojnosť aj to, že to tretie miesto je už jasné teraz a je jasné, že bude tá baráž, že sa vyhne tým špekuláciám, že Žilina v poslednom kole a že Žilina by mohla chcieť pustiť zápas, keby chcela hrať baráž a také tie rečičky. Tak na to sme sa nemohli ani spolehnúť, pretože my sme vedeli, do čeho ideme. Tady Podbrezová doma je silná a jak říkám, nenechali sme v podstate prvne pološať sa do ničeho a tým pádem sme vyhrali zápas.